No, neodpustím si s Velorexom ešte jedno videjko. Pre všetkých mudrlantov, ktorí mi vraveli vyčisti komutátor, tak vravím vám, už to bolo únavné. Vy ma považujete za idiota, za debila, ktorý nevie, že komutátor sa má vyčistiť. Prosím vás, keď ste neboli pri tom motore a nevideli ste ho konkrétne, tak áno, by som povedal vyjadriť sa vyjadriť sa spôsobom, že takéto niečo by snáď mohol robiť komutátor, ale nie, vy rovno ma považujete za debila, ktorý nevie, že ho treba vypucovať. Dokonca na základe videa vy viete, že on je špinavý. Hej. Tak teraz sa trieskajte do hlavy. Viete, prečo to nechcelo točiť poriadne? Hej. Zase to máme takto, aha, pripojené. Mrňavá baterka. Viete v čom? 3, 2, 1. Kto má správnu odpoveď? Ani jeden z vás, vy moji tlčikovia. Hej. Svoju rolu zohralo to, že dva uhlíky sú schované vlastne za kondenzátormi. Hej. Takže nebolo na ne až tak úplne dobre vidno. A na tých uhlíkoch na komutátor sedeli krásne. Hej. A v čom bol problém? No problém bol v tom, čo nenapadlo ani jedného z inteligentov, ktorí sa hrajú na chytrých, že takto vyzerali uhlíky z vrchu. Tam, kde ich majú pritláčať strunky. Tento je fajn. Ten bol viditeľný, ten je fajn. No. A toto sme, povedzme, priznám sa na rovinu, s tým nemám problém, keď spravím chybu, tak sa priznám. Nedocenil, že čo to môže robiť za problém. Tým, jak tu boli nie rovné plošky, ale doškrabané, tak konkrétne tento tu uhlík, strunka išla až za a vlastne ho nie, že dotláčala, ale on tam bol tak nejak, ale nemal seriózny kontakt. Takže len tak mimochodom, zase tu máme túto prťatú baterku. Ešte dokonca by som najradšej zobral, daj mi prosím ťa merák. Poď sem na chvíľku ešte. Napadlo ma slovíčko na P? Áno, to bolo, hej, tedy na piatoček bolo jedno také pekné na P. Nebude. Pamätníci vedia. Pamätníci vedia. Dobre, áno, pamätníci vedia. Dobre, budeme si merať šťavu. Normálne. Čo si ideme merať? Tak, jeden káblik, druhý káblik, aké tam máme napätie. Dám ti to sem. Počkaj, dáme to takto nejak lepšie do záberu. Tak, bez si nohy so sebou. Dáme to takto nejak lepšie do záberu. Teraz by som chcel mať zábere všetko viacej. Teraz ukazuje? Dobre. Teraz ukazuje, máme tam 13, 22, počkaj, dáme to takto zvyšša. Hej, a 3, 2, 1, štart. Dobre, stačilo? No, stačilo? A teraz kleslo na koľku? No, teraz po odľahčení. 12,6. Dobre, stiahlo ho na 11, ale ako dlho som točil? No. Aha. A nič? No, a nič? A nič? Je studený. Takže najbližšie, keď budete prosím mudrlovať, hej, a budete tárať somariny o nevyčistenom komutátore, hej, tak zoberte do úvahy, že nie to, čo vás prvé napadne a s čím ste sa vy doteraz stretli, je jediné možné riešenie. Hej. Ono vždycky je možné aj niečo iné a vravím, áno, naša chyba, nevšimol som si, ako tento uhlík tu bol v hre. No, dokonca až by som
Mám 100 chuti teraz to nasimulovať, ten uhlík. Že ho dáme takto bokom. A čo to spraví teraz? No. Jak ste videli, jak sa zošmykla tá. No. Jak sa zošmykla tá pacička, tak to bolo horšie. Takže teraz tam máme pekne nové uhlíky. Toto vrátim naspäť. Hej. No. A stále sme studení. Takže druhýkrát, prosím vás, keď si budete myslieť, že viete všetko, tak nanatajte do troch. Uvedomte si, že neviete všetko, ani ja neviem všetko. A troška by som povedal prezieravejšie alebo opatrnejšie s komentármi a s vyjadreniami. Áno?